Po takmer dvojmesačnej pauze sa dnes v našej televízii stretli všetky známe tváre z glosátorskej relácie 7. A dobrou správou je, že obľúbenú partičku uvidíme na televízii Joj už dnes večer. Za nami bežia o 3 sekundy slučka. Tvorcovia skvelej zábavy a vtipných komentárov majú totiž glosovanie v relácii ako hobby. Tešia sa jeden na druhého, samozrejme aj na divákov. Áno, tešila som sa, dúfam, že diváci sa tešili, že sme im trošku chýbali. Je to samozrejme práca, ale tešíte sa na ňu vtedy, keď ju robíte v spoločnosti takých ľudí, ako sme v tej sedmičke, takže som sa tešila najmä na nich. Aj Milan Kňažko pripúšťa, že tých niekoľko týždňov odlúčenia bolo dosť. No, bola taká vianočná pauza, som nevedel, že Vianoce trvajú tak dlho. Sa nejako špeciálne pripravovali, alebo vy len tak prídete, sadnete a idete? No to nie, dostali sme to vždy tak 2 dni predtým, no tak som si to prečítal. Hľadal som, lovil som pamäti a v predstavách, čo by som asi mohol povedať, no možno niečo z toho vyšlo. To, že medzi glosátormi sú v podstate kamaráti, ktorí spolu už čo to preskákali a navyše si rozumejú aj mimo kamier, jednoducho cítiť. Vždy sa vysiela milo, keď je táto spoločnosť, ktorá tu je. My sa máme radi a aj keby nás nič vtipné nenapadlo, aj tak sa zasmejeme. Tvoricu glosátorov aj tento rok doplňa majstrom Milan Lasica, ktorý, a myslím, že to v tejto chvíli už môžem prezradiť, v pondelok oslávi veľké jubileum 80 rokov. Tesne po vysielaní som ho našla ťukať do mobilu. Tak teda, ako sa dnes majstro vysielalo? Veľmi príjemné, to bolo veselé. Erika Barkolová, televízia Joj. Až po tom, čo sa rozviedla so slávnym športovcom, našla svoju skutočnú životnú lásku. Česká top modelka Alena Šereďová, ktorá má po 40-ke, čaká s talianským miliardárom dieťa. Viac zistíte na našom showbizovom